Zdravím ťa, moje meno je Samuel Vilkovský, alebo ak chceš tak Vilko, a som šéf redaktorom nášho časopisu Fotbal netradične. V dnešnom videu si povieme niečo o pozícii falošnej deviatky vo futbale. Čo sa dnes dozvieš? V úvode videa si ukážeme hlavný rozdiel medzi klasickou deviatkou a tzv. falošnou deviatkou. Ďalej si ukážeme, ako sa historicky pozícia falošnej deviatky vyvinula a či ju skutočne ako prvý využil Guardiola. Hlavná časť videa bude pozostávať práve z toho, ako ju využil spomínaný Guardiola a rozoberieme si Messiho hru v dvoch dôležitých zápasoch. Ďalej si ukážeme prečo je pre túto pozíciu ako stvorený a rovnako tak si ukážeme aj aktuálne využitie falošnej deviatky vo futbale. Ešte pred začiatkom videa nám nezabudni hodiť odber a vedľa máš aj zvonček, tak na neho zazvoň, aby ti neunikli už žiadne futbalové videá. Poďme teda na to. Falošná deviatka. Počujeme o nej aktuálne dosť často, Firmino ju aktuálne hraje perfektne, Messi ju hral bravúrne a ešte aj hráva. O čo vlastne ide pri hraní tejto pozície, ktorá si vyžaduje viacero kvalít a výnimočných schopností? A prečo pomenovanie falošná? V prvom rade si musíme definovať pojem klasickej deviatky. Pre vysvetlenie si môžeme zobrať napríklad útočníka Bayernu Mníchov Roberta Levandovského. Ten pre mňa predstavuje klasickú deviatku, zabijáka s perfektným golovým inštinktom. Samozrejme aj klasické deviatky majú rôzne štýly, návyky a ani Romelu Lukaku, ďalšia klasická deviatka, nebude nikdy rovnaký ako Lewandowski. K samotnej klasickej deviatke a Levandovskému. Ten patrí k najväčším golovým zabijákom na svete. Jeho výborný pohyb a strelecké schopnosti z neho robia svetového futbalistu. Samozrejme nie, aby v iných činnostiach nevynikal, ale pre deviatku jeho typu sú to kľúčové schopnosti. Vie si vhodne vybrať miesto, možno najlepšie na svete, vie strieľať góly prakticky hociako a zvyšok hry prenecha na svojich spoluhráčov. Nie aby sa v prípade potreby nestiahol hlbšie, nesklepol si loptu, to samozrejme nie, Levandowski sa často stiahne hlbšie, no okamžite vyšprintuje do voľného priestoru a čaká na vrátenie prihrávky alebo chytrácke priťuknutie. Primárne sa teda pohybuje na samom špici ofenzívy. A tu prichádzame k prvému a hlavnému rozdielu medzi klasickou deviatkou a falošnou deviatkou. Priestor, v ktorom sa pohybujú. Ak by sme si rozkreslili ofenzívne pozície, zistíme, že ak ofenzívny záložník vznikol na vyplnenie medzery medzi útokom a stredom poľa v rozostavení 4-4-2, pozícia falošnej deviatky sa pohybuje práve ešte medzi týmito pozíciami. S priestorom, v ktorom sa pohybujú, prichádzajú logické iné úlohy hráča, ktorý musí byť na túto pozíciu rozdielne stavaný a samozrejme vynikať v iných herných činnostiach ako klasická deviatka. Ak som spomínal, že falošná deviatka sa pohybuje v priestoroch medzi ofenzívnym záložníkom a útočníkom, podobný mix je to aj v jeho úlohách. Ak operuje v útoku sám a neplní úlohu tzv. second strikera, určite by mal dopomáhať týmu aj strieľaním gólov, no určite by mal týmu pomôcť aj počtom vytvorených šancí. Tieto veci ide samozrejme vyjadriť aj kvantitatívne, takže úspešnosť hráča na tejto pozícii vieme veľmi jednoducho vyjadriť číslom. No a potom tu máme aj istú kvalitatívnu stránku, ktorú musíme skrátka iba vidieť a to je vytvorenie priestoru. Prv však prejdeme k nedávno spomínaným iným vlastnostiam falošnej deviatky oproti klasickej deviatke. Práve iné vlastnosti a fyzické parametre stali za vznikom tejto pozície a nemyslíte si, že sa tu bavíme o nedávnej minulosti, čiže nie, Pep Guardiola určite nevymyslel túto pozíciu a nejde o jeho vynález. Ak chceme nájsť úplný začiatok tejto pozície, musíme sa na časovej osi preniesť ešte pre druhú svetovú vojnu. Predstavte si, že máte 1,75 m, žijete v spomínanom medzivojnovom období a hrajete futbal. Futbalisti boli nízky aj vtedy, no prototypom útočníka v tejto dobe bol tzv. bík pred bránou. Vysoký, silný útočník, ktorý zvádzal osobné súboje s obranou, dostával sa do vzdušných súbojov. Ak raz máte čuch na góly a ste skvelý futbalista a váš manážer je ovplyvnený najväčším futbalovým revolucionárom, Verte, že aj z takéhoto, nazvem to handicapu, dokážete vyťažiť a navždy sa zapísať do futbalovej histórie. Poodhalím vám teda jednotlivé mená. Vôbec prvou falošnou deviatkou bol Matias Šindelár, Český Matej Šindelár. Prečo uvádzam český preklad? Schindelár je totiž rodák z Kozlova, dnes v súčasti Jihlavského okresu. Slávu a docenenie však dostal najmä v Rakúsku, keď sa stal najlepším športovcom 20. storočia a takisto najlepším futbalistom 20. storočia práve v Rakúsku. Ten, ako som už načrtol, nedisponoval ani silou, ani výškou, no oproti klasickým, v úvodzovkách hlúpým a neinteligentným útočníkom tejto doby, mal nevšetnú dávku kreativity a fantastický dribbling, spojený samozrejme s čuchom na góli. Osobne si myslím, že mu pomohlo aj to, že Rakúšania skrátka neboli zadubenci a chceli hrať futbal. Ich tréner Hugo Meisel bol ovplyvnený Jimmym Hoganom, o ktorom by som mohol natočiť samostatné video. V skrátkosti to bol anglický futbalový revolucionár, ktorý ostal v Anglicku nepochopený. Svoju hru po koberci šíril prevážne do krajín ako Holandsko, Maďarsko a Rakúsko. Aj preto zrejme po istej dobe doprial Meisel Schindlerovi šancu a pred majstrostami sveta 1934 vytvoril ofenzívne trio Schindler, Pepi Bican a Scholl. Stiahnutý Schindler Vytváral pre svojich spoluhráčov oveľa viac miesta, keďže vytiahol zo svojej pozície súperovho halfbacka. Ak k tomu pridáme jeho ohromnú kreativitu, rýchlosť Antona Šola a zabijacké schopnosti Josefa Bicana, vzniká nám fantastická útočná zbraň. Tento taktický prvok spojený s vynikajúcim pohybom hráčov získal pomenovanie Dunajský vír. Ďalšou fantastickou falošnou deviatkou bol maďarský futbalista Nándor Hidekuti. O tom sme si však video už robili. Práve teraz ti vyskočilo v pravom hornom rohu, takže ak by ťa zaujímal zápas storočia a zaujímavá taktika Maďarska, určite si to pozri. Prejdeme však do súčasnosti, respektíve nedávnej minulosti a k už spomínanému Pepovi Guardiolovi a jeho falošnej deviatke. Všetko to začalo v legendárnom El Clásiku. Prvých 10 minút nič netradičné. Eto v strede, Messi z prava, Henry z ľavej strany a za nimi stredová trojica. Potom nastala zmena, a všetko bolo zrazu inač. Messi hral v útoku a Eto na pravom krídle. Vznikol chaos a peklo. Samozrejme pre hráčov Realu Madrid. Ukážeme si Messiho v tomto zápase a neskôr aj vo finále Ligi majstrov toho istého roku. Hneď na prvom screenshote vidíme Messiho, ktorý sa už pohyboval v centrálnej časti ihriska hlboko v strede poľa. Pri tejto akcii sa ho Cannavaro rozhodol sledovať, aby zamedzil prípadne prihrávke od Abidala. Messi však loptu dosť ani nemusel a už sa stal prakticky hráčom, ktorý vytvoril golovú šancu a to sa lopty počas celej akcie ani nedotkne. Takisto treba pochváliť aj Anriho za fantastické herné zmýšľanie, keď využil pohyb kanavára a okamžite štartuje dopredu. Sergio Ramos, ktorý ho stráži, vtedy ešte pravý bek, sa musí otáčať a logicky nemá takú rýchlosť. Aby dalo vystačí ich loptu za obranu, a tu vidíme, akú medzeru za sebou nechal stoper kanaváro. Hotová diálnica. Druhý stoper Metzelder bez šance reagovať, po prípade križovať Anriho. A hneď tu máme šancu pre Barcelonu. Ďalšia akcia z tohto zápasu. Messi opäť osamotený v strede poľa a kanaváro pár metrov pred ním. Nevšak v tesnej blízkosti a ani na úrovni svojich dvoch kolegov z obrany. Sami môžete vidieť tú vzdialenosť medzi obrannými líniami. Messi dostane jednoduchú prihrávku a bránenie Cannavara je len také tieňové, ktorým vykrýva možnú prihrávku po zemi na Anriho v bielom krúžku, po prípade Kolmicu na Eta, ktorý je taktiež v parádnej pozícii. Messi však u mne využije prihrávku po výške, Ramos otočený do opačnej strany, bez šance reagovať. Opäť pochvala pre Anriho za skvelý pohyb, ktorým dokonale využia veľkú medzeru medzi obrannými líniami a stále nie je ani na hranici offside Lopta prechádza na Anriho, ktorý sa z ľavej strany pravačkou nikdy nepomýli. Všimnite si v krúžku Kanavára, ktorý sa ešte stále nachádza len na úrovni Messiho a pritom Andri ho delia maximálne 2 sekundy od strelenia gólu. Z tohto zápasu tu máme ešte jednu akciu. Opäť gólovu. Messi dostáva prihrávku do stredu poľa. Gago rozťahuje rukami, Metzelder si vymenil pozície s Heinzem, čo by problém nebol. Messi odozdáva loptu Kšavimu ešte predtým, ako ho začne vôbec atakovať van der Fart. Kšavimu sa stačí pohrať s loptou a odozdať ju nabehnutému Messimu, ktorý tentokrát skóruje jednoduché, no nie? Tento systém sa osvedčil a Guardiola ho využil aj vo finále Ligi majstrov o pár mesiacov neskôr, kedy sa Barcelona stretla s možným obhajcom triumfu v Ligi majstrov, Manchester United. Na prvých dvoch skrínoch môžeme opäť vidieť, ako je Messi osamotený, nikým nestrážený. Na prvej fotke strední záložníci United pokrývajú strediákov Barcelony, na druhej je Messi až na úrovni Iniestu a preberá si loptu v strede ihriska. Kde ho musí prísť atakovať Anderson? Ak si logicky všetci záložníci takto poposúvajú hráča, stále bude jeden voľný, proste prečíslenie v strede. Ďalší screen nám ukazuje, ako si Rio Ferdinand dal pozor a vystúpil z obrannej línie atakovať Messiho. Ten si však svojou šikovnosťou dokázal loptu prebrať a síce ju vrátil až dozadu, Rio sa musel však okamžite vrátiť na svoju pozíciu a ani nie o 5 sekúnd neskôr si Messi preberal loptu v strede, tentokrát nebránený absolútne nikým. Messi môže loptu chytiť, nabrať rýchlosť a vletie do statickej obrany súpera. Z tohto zápasu som si ešte rozobral dve akcie Barcelony. V tej prvej vidíme, ako vidič atakuje Messiho, ale pozrite sa na tú obrovskú dieru za ním. Opäť diálnica. Sice ju pri tejto akcie nikto nevyužil, ale stačil by jeden nábeh, jedna narážačka a máme tu ďalšiu golovú akciu. Ďalší screen ukazuje presne rozdielný prípad, kedy vidieť ani Ferdinand nevystúpili a opäť šanca pre rozbehnutého Messiho, ktorý dokáže jednak strieľať, jednak driblovať alebo prihrávať. Čiže presne to, v čo Messi vyniká. Ak by sme sa pozreli na ligové štatistiky za posledných 5 sezón, ktoré spriemerujeme na 90 minút, zistíme nasledovné. Messi vytvoril vždy viac ako 2,5 šance na zápas, viac ako polovica jeho prihrávok ide smerom dopredu, čo značí, že Messi je proste stále otočený čelom k súperovej bráne a jeho úspešný dribbling sa pohybuje na fantastických skoro 4 až 5 úspešných súbojov na zápas, čo je absolútne famózne číslo. O goloch sa ani baviť nemusíme, tých strieľa obrovské množstvo. Skôr ide o tieto, pre niekoho až tak nedôležité štatistiky, no práve tie robia z Messiho dokonalého hráča pre túto pozíciu. Čo Guardiola skvele odhadol? a je jedno či Messi nastupí v útoku osamotený alebo bude pred ním ešte Suárez. V súčasnosti vidíme tento podotýkam neguardiolovský vynález pomerne často. Potrednú slobodu v pohybe a útoku dostal pod Antoniom Conte napríklad Eden Hazard a aj Dybala, ktorý hrával v minulej sezóne v dvojčlenom útoku za Igaínom, no tiež sa pohyboval v priestoroch falošnej deviatky. Pre väčšinu fanúšikov je najzaujímavejším a zda využite firmyňa v Liverpoole, ktoré som sprvotne chcel rozobrať pol na pol, no nakoniec sme sa rozhodli, že Liverpool rozoberie Lukáš a ja sa budem venovať viac pozícií falošnej deviatky a Messimu. Pevne verím, že sa vám moje video páčilo a že vás veľmi nenudilo. Nezabudni ma sledovať na Instagrame, kde zdieľam rôzne zostavy, novinky, zaujímavosti zo sveta futbalu. Pre dnešok sa s vami lúčim a vidíme sa po mojej krátkej dovolenke, takže zatiaľ nazdar.